Takže dnes máme pondelok, zajtra idem tetovať ďalší zo svojich voľných návrhov. Dal som ho za lepšiu cenu a je to tento návrh. Spartanská tematika s Pegasusom, idem to robiť pravdepodobne na plítko. Idem si teraz pripraviť stencil, aby som to mal ready a zajtra už len vybereme veľkosť. Sú dve možnosti, ako pripraviť stencil. Prvá možnosť je, že vám to pripraví viac menej celé Procreate. Procreate je program, ktorý používam na dizajny, na stencily, na všetko. Takže prvá možnosť je, že vám to pripraví Procreate. Lenže táto možnosť sa mi už viackrát vymstila. Proste je tam moc veľa detailov zachytených, je tam veľa toho stencilu, tej fialovej na koži. A druhá možnosť je, že si to nalinkujem sám, ručne všetko. A zvýrazním si vlastne len tie veci, tie detaily, ktoré tam potrebujem mať. A zbytok už idem viac menej podľa pocitu. Podľa toho, aby bola kerka dostatočne vykontrastovaná na danom type kože. Takže idem si spraviť stencil. Stencil mám hotový a hodím vám sem pre porovnanie, aby ste videli ten rozdiel, obidve varianty. Jeden je stencil, ktorý spravil Procreate a druhý je stencil, ktorý som si nalinkoval ja. A môžete vidieť ten rozdiel, že pri tomto, ktorý spravil Procreate, je tam zobrazených viac detailov, bude to väčší chaos na koži a tento, ktorý som si spravil ja, bude pre mňa viac čitateľnejší a viac mu jednoducho rozumiem. Takže za mňa vyhráva určite ten, čo som si spravil ja ručne. A poďme to teda vytetovať. Let's do it! Blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding. From the words I spit, so sharp, so freezing. So cold, behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal them. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. Cause I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I don't lie at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time and I'll soon be winning. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I don't lie at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time and I'll soon be winning. Takže máme druhý deň po kerke. Včera som už nenatáčal, lebo nemal som na to energiu. Poďme si to teda zhrnúť, ako to prebiehalo všetko pri tomto tetovaní.
Takže postup bol taký, ako skoro pri každom tetovaní, ktoré robím. Najprv som si to nalinkoval, zmapoval, zvýraznil všetky dôležité tiene, ktoré som potreboval. Následne som vyfarbil všetky čierne miesta, no a úplne nakoniec som robil svetlejšie tiene a všetky detaily. No a úplne nakoniec som dal bielu, samozrejme, obľúbená farba zákazníkov. Každého to extrémne boli, lebo biela ide pomedzi tie všetky rozpichané miesta. Tá koža už je extrémne unavená. S výsledkom som extrémne spokojný. Keď chceš vidieť detailné fotky a trošku si to zazoomovať, skontrolovať, tak dole v popise pod týmto videom a pod každým jedným videom nájdeš odkazy na všetky moje sociálne siete. Budem rád určite za follow a samozrejme budem rád aj za odber, koment a like pod týmto videom, lebo to ma motivuje tvoriť ďalej. Nerobím to kvôli tomu, ale je to určite faktor, ktorý dokáže motivovať. No a pokračujeme vo videu, poďme si dať unboxing, lebo prvýkrát sa mi ozvala nejaká firma, že mi chce poslať ich produkty. Takže poďme sa na to pozrieť. Napísali mi z firmy tetuker.cz. Ak chcete využiť zľavový kód, tak tuto máte na prvý nákup 10%. Je to jednorazový kód pre jedného zákazníka, takže kto prvý stihne, ten má. A napísal mi vlastne pán majiteľ, či by som chcel vyskúšať ich produkty, ktoré predávajú. Oni sa zameriavajú hlavne na produkty o starostlivosť na tetovanie, všetko sú to vegánske produkty a majú samozrejme aj veci pre taterov, ktoré sa používajú pri procese tetovania. Poslali mi finisher od značky Biotatum alebo Tatum, Biotatum. Je to produkt, ktorý sa používa po tetovaní, nastrieka sa na pokožku, malo by ju to upokojiť, očervenanie by malo trošku zmiznúť, niektoré dokonca aj umrtvujú tie rozpichané miesta, tento tuším, že nie, ale super vec. Ďalšia vec, mydlo speňovači alebo mydlová pena. Poslali mi takisto od značky Biotatum. Poslali mi dve verzie z tohto mydla. Prvá je parfumovaná broskyňa, druhá je neparfumovaná. Ďalej mi poslali takéto obrovské maslo. Používa sa to namiesto vazeliny pri tetovaní, alebo dá sa to použiť aj ako aftercare na zaujenie vášho nového tetovania. A ešte jedno masielko mi poslali od značky Artfuel. Je to príchuť yuzu a takisto namiesto vazeliny alebo ako aftercare. A poslednú vec, second skin folia od značky Tattoo Guard, takto už nastrihaná. Ešte raz ďakujem veľmi pekne firme tetuker.cz, veľmi si to vážim a teším sa na prípadnú ďalšiu spoluprácu. Díky moc.